Pozor, ideme štartovať znova Pričovce. Teraz to bolo oka, aj keď možno ich fľaša mohla zmiasť, spadať nám fľaša zo stola, ale všetko je v poriadku. Tak a môžeme vidieť spomínanú striekačku Tohatsu v akcii a naozaj nádherne nám to nasala, krásne nám naplnila hadice. Všetko je v poriadku, biela vlajka hlavného rozhodcu, terče sú dole, ale vidíme veľký rozdiel zo strekov. 14.95 najrýchlejšej a prešľapík bol. Videli sme vpredu prešľap? Áno, škoda ho, škoda. Výsledný čas by bol 17.43. Vodička je vpredu a práve teraz vystrekla. Krásnych 16.31 na ľavej strane a 16.72 na strane pravej biela vajočka, takže výsledný pokus celkom v pohode. Aj s týmto strojom si dá krásny čas a prepisujú prvý prípadný pokus Pričovce na čas 16.72.